Takže čo zbytok tohto videa? Dneska je to len taká informačka, ako ostatní vravia. Takže teraz si pozrieme naše publikum. Takže pohlavie je 100,0, vek 13 až 17 71%, 18 až 24 29%. A ako ma ľudia pozerajú? Slovensko 82%, Česká republika 6%, Nemecko 5%, Chorvátsko 3% a Rakúsko 1%. Vy ste normálni? Skade ma pozeráte z Chorvátska? Ako, nechápem vás, že akože prečo, ale tak, neviem, teraz už je 7:30 a teraz som sa pozrel. Ináč, vravím vám, že ja to nerobím pre peniaze. Môžete vidieť, že nemám tu žiadne typy reklam a nemám tu ani žiadne výnosy, lebo ja to nerobím pre peniaze, robím to pre vás. Všetko som si zrušil reklamy. Takže to je len tak nakrátko. Takže čus.